Pán Ježiš Kristus. Tak všetkých vás tu srdečne vítame na divadelnom predstavení Pre Krista. A zároveň by sme vás veľmi chceli pekne poprosiť, aby ste počas celého predstavenia netlieskali. Pred 2000 rokmi viedli Ježiša na Kalváriu. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho. A nemá výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý a preto sme si ho nevážili. V skutku on niesol naše choroby a našimi plodmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zbitého, strestaného Bohom a pokoraného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Bež preč! Bože, nedá počítať im tento hriech. Pri poslednej večeri vydal svedectvo svetu. Povedal som vám, nie je sluha väčší ako jeho Pán. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Ak mňa počúvali, budú počúvať aj vás. Toto všetko vám budú robiť pre moje meno, lebo nepoznajú a nechcú poznať toho, ktorý mňa poslal. Túžime vám porozprávať príbeh o láske. O láske, ktorá je trpezlivá, láskavá, ktorá nezávidí, ktorá na seba zabúda. Chceme hovoriť o láske, ktorá odpúšťa veľkodušne tým, ktorí jej ublížili, ktorá všetko zvíťazí, ktorá nikdy nezanikne. Chceme vám porozprávať o láske, ktorou je Ježiš Kristus. Muž, okolo 40-ky, s vážnym a dôstojným výrazom tváre, v ktorej sa zrkadlila šľachetnosť. Dceria ešte spí, nebudme. Vyslovil tie slova tónom, ktorého vrúcnosť bola v kontraste s tvrdosťou jeho vonkajšieho výzoru. Ešte raz, pohľadom plným lásky objal spiace dievča a potichu sa vzdialil. Na verande, na mäkkých poduškách spalo asi 14-ročné dievča s bieloružovou tvárou, s vlasmi ako ebenové drevo. Pri nej bdeli dve ženy, otrokyne, zaujaté vyšívaním. Ich jednoduché šaty ostro kontrastovali s nádherou izby. Staršia mohla mať asi 50 rokov, mladšia mala vo svojich pohyboch a tvári čosi zo vznešenosti ušľachtilej dámy. Mladému dievčaťu by oveľa viac pristala bohatá tunika vznešenej Rimanky ako oblečenie otrokyne. A čo to bolo? Tak tvrdo som spala. Moja drahá Glyceria, to hlúpe stvorenie sa zabudilo. Dám ju zbyť. Nie, oče, odpust jej prosím. Som rada, že som sa zobudila. Mám chuť sa s tebou poprechádzať. Mladá otrokyňa sa začervenala, keď ju Patrícej tvrdým tónom nazval hlúpym stvorením. Oči sa jej naplnili slzami a tichučko tekli po lícach. Vo chvíli, keď Glyceria vychádzala s otcom, sa v átri ukázala krásna žena. Matka Glycerie a manželka Flávia.
Stará otrokyňa bola zaujatá prácou a nevšímala si mladú spoločničku, ktorá ešte stále zamyslená objímala smutným pohľadom šťastnú skupinku a oči sa jej zarosili slzami. Znova si v tých svojich snoch, Adriana? Tunika iste nebude zajtra dokončená. A ja som si ju chcela obliecť na privítanie Cezara. Ukáž mi, čo si urobila od včera. Toto. Pekne. Ale príliš málo. Keď sa vrátiš k sebe, Marcia ti dá odmenu za tú tvoju lenivosť. Po tých chladných slovách sa Patricíka vrátila k mužovi a dcere, ktorí o čom si vášnivo debatovali. Adriana v mlčaní obdivovala tú skupinku. Živý obraz šťastia a na jej tvári sa ukázal veľký smútok. Ale to trvalo iba chvíľku. Mladé dievča urobilo zvláštny pohyb. Urobilo si na hrudi krížik a potom sa už odvážne pustilo do práce. Moja biedna Adriana, znovu si potrestaná a potrestaná nespravodlivo. Ale prečo sa nikdy nebrániš? Prečo si nepovedala, že Glícia ťa druhýkrát odťahovala od práce kvôli svojim potrchom? Faustína má výnimočný dar. Všetko zvolené na teba. Nenávidí ťa z celej duše. Ja nerozumiem prečo. Ani nepochopím tvoju náklonosť ku Glíciavi. Je to také rozmyslené decko. Poď, ja odošli svoju prácu a mohli som tu tvoju podarať spolu skočiť skôr, pokiaľ nezapadne noc. Si veľmi dobrá, Paulina. Som ti veľmi vďačná. Až do večera nič nezmutilo ich mlčanie. Napriek celej ich usilovnosti sa im však nepodarilo skončiť prácu. Hlboká noc ich prinútila prerušiť ju. Adriana ešte skúšala vyšívať pri lampe, ale pri jej slabom svetle nič nevidela. V tom čase ešte musela prestrieť na večeru, potom ju Faustína zavolala k sebe do izby. Koľko surových slov si muselo to biedne dievča vypočuť. Vracajúca späť, prechádzala okolo izby, ktorej spala Glicéria. Čím si to zaslúžila, že je tak milovaná? A ja? Boh vie, milovaná Glicéria, že ti to nezávidí. Čo viac, mám ťa rada celým srdcom. Áno, mám ťa rada ako moju sestru. Aha, konečne ťa mám. Faustína mi prikázala, že máš dostať výtku za tú svoju lenivosť. Prečo si neprišla hneď po práci? Bála si sa, čo? Na zem. Marcia byla Adrianu tak dlho, až jej z pliec začala tiecť krv. Celá skrvavená sa potom dovliekla na svoje lôžko, tlmiac plač, ktorý otriasal celým jej dobitým telom. Kým bola tá mladá otrokyňa, to dievča tak milé a tak nenávidené? Odpoveď nájdeme, keď sa vrátime pár rokov späť. V tom istom paláci vo Venecii mladá, šľachetná, krásna a vážená žena kolísala na rukách maličké, niekoľkomesačné dieťa. Jej manžel s úžasom hľadel na ich maličký poklad. Kým oni sú? Flavius, Quintilia a ich dcerka Adriana. Flavius bol prefektom, najvyšším sudcom mesta Venécia a práve teraz musel kvôli svojim povinnostiam odísť. Quintilia podišla až k balustráde,
odkiaľ chcela vidieť Flávia, ktorý mal v pretóriu súdiť ľudí. Povedz mi, prosím ťa, akých zločincov máme dnes súdiť? Kresťanov šľachetná pani. Dvaja z nich sú odsúdení z profanácie svätyne po rímskej ceste. Nechápem, v čom spočíva ich zločin. Veď Cézara si predsa ctiať. A čo sa týka bohov, vari nie sú oni sami dosť mocní na to, aby sa obránili a pomstili. Quintilia sa zamyslela, srdce jej prudko bilo. Akási neznáma sila ju náhliala k miestu, kde súdili vinníkov, ktorých už samo meno vzbudzovalo vo všetkých odpor. Ju naopak priťahovalo. Nerozmýšľala dlho a šla do pretória. Obdivovala odvahu dvoch mladých súrodencov, Délia a Délie, ktorí vyznali svoju vieru v ukrižovaného Boha. Videla, ako sa mladí mučeníci navzájom povzbudzovali, usmievali uprostred strašného mučenia. Brat bol posilou pre sestru a sestra povzbudzovala brata. Quintilia intuitívne cítila úžasnú krásu kresťanstva a z očí šľachetnej prefektovej manželky vytryskli slzy, keď sa dvojica mučeníkov vrúcne objala. Bola to ich posledná rozlúčka. Od tohto pamätného dňa bola Quintilia v srdci kresťankou. Onedlho mala prísť chvíľa, keď sa bude týmto menom nielen chváliť, ale dostane milosť pre toto meno aj trpieť. V pretóriu ju pozorne sledoval ctihodný starec, ktorý bol nielen kresťanom, ale aj kňazom. Kňaz Justinian využil tú prozreteľnostnú chvíľu a stretol sa s Quintiliou. Poučil ju o kresťanskej viere a bol jej pomocou na tej novej ceste. S vrúcnou túžbou poznať pravdu začala čítať evanjelium, ktoré jej podaroval Justinian. Po krátkom čase bola už Quintilia pevne presvedčená, že ju srdce neklame a kresťanstvo, ku ktorému ju priťahovala akási neviditeľná sila, je pravdivým náboženstvom. V predvečer Fláviovho príchodu z Ríma voda krstnej milosti stiekla po hlave prefektovej manželky a ich dcery Adriany. Quintilia už mala len jednu túžbu, aby aj jej manžel spoznal svoj omyl a uveril v pravého Boha, aby mu Boh vo svojom milosrdenstve otvoril oči na svetlo pravdy. Adriana mala už 6 rokov. Bolo to dieťa na svoj vek veľmi rozumné, živé a múdre. Vychovávala ju sama Quintilia. Vštepovala do jej srdca pravdu kresťanskej viery a predovšetkým tú vznešenú a v pohanskom svete nepoznanú silu lásky, ktorá odpúšťa všetky krivdy. Žiaľ, nevinné ústa dieťaťa mali vyzradiť matkyné tajomstvo a tak privolať veľkú búrku, ktorá zlomila ich život. Istého večera sa Flavius hral s Adrianou. Keď ju už mal zaniesť do postielky, Adriana mu s detskou nevinnosťou povedala: Oci, zaveď ma k mame, aby som sa s ňou povodila večernú modlitbu. Modlitbu? A ku komu sa môj malý poklad budeme modliť? Božskému Jupiterovi? Alebo Diane? Neviem, o kom hovoríš. Tak sa teda modli sama. Neviem, či budem vedieť bez mamy. No dobre, skúsim sama. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Kto naučila Dianu tú modlitbu? Či si ju to ty naučila? Áno, ja. Či vieš, že je to modlitba kresťanov?
Počul som ju z ich úst. Flavius, ich viera je aj mojou vierou. Od dňa, keď pred tvojim súdom vydali dvaja mučeníci svedectvo o pravde a ty si ich odsúdil na smrť, od toho dňa som kresťankou. Nie! Alebo sa do 8 dní zriekneš svojho Boha a kresťanskej viery. Alebo poprosím Cezara, aby mi dal inú provinciu. Tam budeš otrokyňou a odlúčim ťa od Adriany. Quintilia vyšla z tohto boja víťazne, fyzicky však úplne vyčerpaná, s krvácajúcim srdcom. Po príchode do Istrie Flávia vyhľadávali najlepšie rodiny. Prijímali ho veľmi srdečne a pretože bol bohatý a ešte mladý, bez ťažkosti získal ruku Faustíny, dcéry najbohatšieho patricia mesta. Čo pravda, Flávius si nevzal Faustínu z lásky, skôr z nenávisti voči Quintílii, ale pomaly podľahol čaru tej prefíkanej ženy. Radosť Flávia bola preveľká, keď na svet prišlo milúčké dieťa, Glycéria. Faustíninej pozornosti však neušlo, že Flávius Quintíliu neustále ponižoval. Vylieval si svoju zlosť často práve na nej a intuitívne cítila, že Quintíliu a Flávia spája akési tajomné puto. Nedala mu pokoj, kým sa jej so všetkým nezdôveril. Vtedy ešte viac vzrástla jej nenávisť voči Quintílii. No utrpenie, ktoré Quintília prežívala, bolo ničím v porovnaní s bolesťou, ktorá drásala jej srdce, keď nevedela, čo sa stalo s jej Adrianou. Flavius, povedz mi, kde je dcéra tej otrokyne Quintílie. Prečo sa ma to pýtaš, drahá? Vidíš, že Glycéria už dospieva. Nudí sa a potrebovala by akúsi spoločničku. Chcela by sa mi dať nejakú otrokyňu. A myslím, že Adriana by si skvere poradila. Ale Quintília? Isté. Spozná svoju dceru. Ale môžeš jej prikázať mlčať. A keď nie, odpíka si to všetko Adriana. Quintília. Uvidíš svoju dceru, ale staneš sa príčinou jej nešťastia a komukoľvek povieš, že si matkou Adriany. Moja drahá Adriana ma dnes pozná a nikdy ma nenazve sladkým menom mamka. Ale ja budem vždy volať dcérkou, mojou milovanou dcérkou. Už dávno sa Quintília pripravovala na to dojímavé stretnutie. Jej srdce vyplňala veľká radosť, ale tiež bolesť. Videla svoju dceru, dospievajúcu, krásnu a nevinnú v kvete mladosti. Odteraz bude svedkom jej bolesti, ponižovania a slz, ale nebude ju môcť potešiť. Zriekaš sa svojho bludu? Ohlásim tvoju dceru sestrou Glycérii. Vrátim jej meno, postavenie a pošlem vás obidve do Umbrie. Tam mám krásny a bohatý dom. Nikdy do mňa nebudeš počuť slova, ktoré tak dlho očakávaš. Zlomila si život svojho dieťaťa! Nie! Nie! Ja verím, že Boh nám vo svojej dobrote pomôže. A že Adriana mi odpustí, že som z nej urobila otrokyňu. Nech Boh príjme moje utrpenie ako modlitbu za spásu jej duše. Keď Adriana bola už sama vo veľkom átriu, priblížila sa k balustráde a poboskala to miesto, kde bola opretá jej matka. Potom šla do apartmánov Faustíny.
bližšie. Počúvaj. Povedz mi, či si kresťanka. Hovorili mi, že sa modlíš modlitbu kresťanov. Ale myslím, že nevieš, čo robíš. Či hovoríš, Pani, o mojej modlitbe? Ak je ona modlitba kresťanov, tak áno, som kresťanka. A svoju modlitbu sa nikdy neprestane modliť. Porozmýšľaj, Adriana. Naučila ma moja matka, keď som bola malá. Je to po nej moja jediná pamiatka. A nikdy ju nebudem môcť vytrhnúť zo srdca. A či nevieš, že sa s tým staviaš proti nariadeniu Cezara? Viem len jedno. Že Boh, o ktorom mi matka hovorila, je mocný a dobrý. Zomrel z lásky k nám, aby nás zachránil a potom vstal z mŕtvych. Verím v tohto Boha a milujem ho z celého srdca. A ak toto znamená byť kresťankou, tak som ňou. Porozmýšľaj, Adriana. Ak budeš naďalej zotrvávať vo svojich blúdoch, môžem to povedať svojmu manželovi, ktorý ťa vydá do rúk spravodlivosti. Nezrieknem sa svojej viery. A Boh, pre ktorého budem trpieť, bude mojou silou. Marcia! Vezmi mu a poriadne zbičuj. Za to, že mi tak opovážlivo odporovala. Budeš poslušná, Adriana? Zriekaš sa Krista? Nikdy. Vstávaj. Biedne dievča nemohlo hľadať útechu pri matkinom srdci. Quintilia sa bála ďalších možných utrpení Adriany, preto od nej radšej utekala, ako ju vyhľadávala. Boh bol teda pre Adrianu jediným útočišťom a mocnou oporou. Medzi tým sa Quintilia stávala zo dňa na deň čoraz slabšia a blečia. Okrem nej samej nikto nevedel, že ju choroba čoraz viac približuje k smrti. Zabúdajúc na vlastné utrpenie, myslela len na Adrianu. Raz večer už všetci otroci spali, len lôžko Adriany bolo prázdne. Dievča kľačalo pri lôžku, šepotajúc slova, ktoré srdce Quintilie dobre poznalo. Bola to najkrajšia modlitba, nadiktovaná ústami Ježíša Krista, ktorú si dievča zachovávalo nábožne v srdci, ako jedinú pamiatku po matke. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. Nie, už nemôžem odpustiť, nemám to síl. Dcéra moja, modli sa so mnou tak, ako som ťa naučila. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Mama, Moja drahá Adriana, nezabudla si na mňa, hoci to bolo tak dávno. ako by som mohla, mama. Vedela som od prvej chvíle, že si to ty. No chápala som, že sa nemôžeme vyzradiť. Veď by nás boli navždy od seba oddelili. No od tej chvíle som sa už nedokázala modliť modlitbu do konca. Už som nedokázala klamať tomu, koho si ma naučila volať nebeským Otcom. A teraz pri mne. Či si klamala? Nie, mama. Bola som až príliš šťastná. Nemala som už silne nenávidieť aj toho človeka. Ale ten človek je tvojim otcom. Ale či ním ešte vôbec je? Ten, ktorý ťa tak veľmi ponížil a urobil otrokyňou.
Počujem len jeho meno a kýpi vo mne všetká zlosť. Len láska k tebe ma zadržala, že som mu nevyliala celú nenávisť svojej duše. Adriana, tak to nie si Kristovou učeničkou. To, čo hovoríš, mi láme srdce. Mama, neviem, čo to znamená byť kresťankou, ale kým si ty a ja chcem byť. Našla som ťa takú, ako som ťa zanechala. Živú, dobrú a s milujúcim srdcom. Budem ťa učiť našej kresťanskej viere, ale musíme byť veľmi opatrné. Noc im ubehla veľmi rýchlo. Potom už Quintilia musela odísť. Obidve si ľahli spať, ale od šťastia nezažmúrili oko. Nadišlo ráno, ale necítili ani únavu po pravdenej noci. V ich živote sa udiala veľká zmena, hoci navonok nič o nej nesvedčilo. Odo dňa, keď sa Quintilia vrátila späť do Venécie, vedela o mieste zhromaždenia kresťanov. Teraz sa mohla uskutočniť jej veľká túžba, priviesť Adrianu na sväté zhromaždenie Kristových učeníkov. Istej noci sa obidve, zahalené do dlhých plášťov, vybrali do katakomb. Mama, či je to ten raj, o ktorom si mi hovorila? Ako o odmene za vernosť a neochvejnosť vo viere? Nie, je to len cesta, ktorá tam vedie. Adriana prvýkrát počula úžasné žalmy o dobrom pastierovi, podobenstvo o marnotratnom synovi a jeho dobrom otcovi. Celou dušou počúvala žalmy, ktoré po mnohé roky boli modlitbou pre strápenú dušu. Pre človeka, ktorý zakúšal vo svojom živote prenasledovanie a úzkosť. Adriana bola hlboko dojatá a nepoznaná doteraz radosť sa rozlievala v jej srdci. Deti moje, pozdvihnite srdcia k nášmu Spasiteľovi a obetujte mu svoje slzy. Tí, ktorí v slzách sejú, budú žať radosťou. Nad zemou, nad Rímom, nad mestami vládne náš Pán Ježiš Kristus. Buďte pripravení vydať v každom čase svedectvo o Bohu, ktorému patríme a ktorý je láskou. Oče, tentokrát som neprišla sama. Hľa, toto je moja dcéra, ktorú som stratila a našla tú kresťanku. Aká je to pre mňa potecha? To je odmena za tvoju vieru, dcera moja. Za utrpenie znášanie s odvahou a láskou. Pán nás nikdy neopúšťa a neskúša viac, ako môžeme zniesť. Takže so skúškou nám dá aj silu. A Boha to odmenuje všetko. Všetko, čo pre mňa postupuje. Ty ma, dieťa, nepoznáš. Som tvojim otcom vo viere. Tá ruka, dnes už klejúca sa, pokrstila teba, ty si dávno aj tvoju mamu vodu. Buď požehnaný za to, oče. Či prijímaš dnes dobrovoľne vieru, ktorú pre teba vybrala tvoja matka, keď si bola ešte mladá? Áno, oče. Som pripravená položiť za ňu aj život. Dobre, dcera moja. Dobrotivý Boh ťa zahrnie svojou milosťou. Quintilia, prosím ťa, priveď ju na ďalšie stretnutie. Otvor mi vtedy svoju dušu a umyj mu v vodách pokánia. Musíme konať rýchlo, lebo dnes sú krátke, ale aby čo najrýchlejšie mohla pristúpiť nevestej hostiny. Choďte, dcery moje, nech vás Kristus ochraňuje. Naspäť sa vracali rýchlym krokom v úplnom očaní. Obidve sa cítili príliš dojaté a šťastné. Domov sa vrátili, keď už na obzore začalo svítať. Ich nočné stretnutia s kresťanmi boli možné vďaka častým prefektovým návštevám Ríma. A tak sa Adriana už onedlho mohla tešiť spolu so všetkými bratmi a sestrami, pristupujúc k eucharistickej obete. Útecha, ktorú čerpali z tých chvíľ, im bola veľkou posilou v rôznych,
čoraz to väčších utrpeniach, ktoré obe zakúšali. Raz zo svojej cesty z Ríma Flavius a Faustína so sebou priniesli mnoho krásnych a zriedkavých kvetov. Bol to Cézarov dar pre Faustínu. Faustína sa prenáramne tešila a s veľkou úzkostlivosťou chránila tie kvety ako oko v hlave. Glycéria sa so zvedavosťou prizerala, ako otroci prenášali kvety do už aj tak originálnej a bohatej záhrady Flávia. Napriek najväčšej opatrnosti si Adriana na ostrých trňoch zranila ruky a polámala niekoľko krehkých halúzok. Ach, ty nenahlo! Zajtra sa vrátiš k vyšívaniu plášťa. Keby si moja dcera tak veľmi neželala, aby si vyšívala, nechala by som ťa ešte dlho pracovať v záhrade, aby som ťa potrestala za tvoju hlúposť a nešikovnosť. Adriana, nemusíš sa ponáhľať s vyšívaním plášťa. Naliehala som na mamu, len aby si vyšila. Prišlo by ťa ľúto, keď som videla, ako ťažko v tej párave pracuješ. Si veľmi dobrá, Glycéria. Budem sa modliť za teba, aby si bola šťastná. Ale veď ja som šťastná. Nič mi predsa nechýba. Teraz možno nič, ale budúcnosť ti môže priniesť utrpenie. Nech ťa Boh chráni, drahá Glycéria, a nech mi dovolí trpieť za teba. Tak veľmi ma máš rada, Adriana. Veľmi. Viac ako samu seba. Ako sestru. Ako sestru? Stále som po nej túžila. Sestru? Sestru? Raz, pred ďalšou cestou do Ríma, si Faustína pomyslela, že vezme so sebou aj Adrianu. Divná predtucha naplnila srdce Adriany vo chvíli, keď sa lúčila s matkou. Bolesť jej stisla srdce a len s najväčšou námahou sa jej podarilo zadržať slzy. V Ríme mala čo robiť, aby ukryla smutok, ktorého príčina nebola nikomu známa. Zdalo sa jej, že dni nemajú konca kraja. Konečne svitol deň návratu do Venécie. Quintilia umierala, zahľadená neustále na dvere, očakávajúc Adrianu. Mama, čo ti je? Snaď povedz, že nezomrieš. Nie všetko sa končí na tomto svete. My, kresťania, máme hľadiť vyššie, s vierou v večný život. Neboj sa, netráp sa. Idem v ústretí väčšiemu, krajšiemu životu. Odtiaľ budem nad tebou bdieť a modliť sa. Adriana, nebala by si sa ísť teraz von? Nie, mama. Pre teba by som šla aj na kraj sveta. Pôjdeš k ctihodnému Justinianovi. On mi otvoril oči na svetlo viery. On mi ich otvorí aj na večné dobrá. Adriana sa bála o matku. Každá sekunda sa jej videla dlhá. Justinian zasa cítil, že jeho otcovské srdce zviera bolesť. Koľko to už jeho milovaných synov a dcér odišlo k Pánovi. Teraz prišiel rád na tú dušu, ktorá mu bola taká drahá. Kňaz mal na prsiach svätú hostiu. Dalo by sa povedať, že to sám Ježiš sa sklonil nad umierajúcou na lôžku bolesti a vypočul vyznanie jej duše, odpúšťajúc jej všetky hriechy. Adriana s dušou plnou bolesti a zároveň nepochopiteľnej pre neveriacich radosti prijala spolu s matkou sväté príjmanie, záloh zmrtvých vstania pre umierajúcich, posilu pre tých, ktorí majú ešte putovať po trnistej ceste.
Adriana, nezomriem, kým nesplním svoj záväzok. Choď a povedz svojmu otcovi, že s ním chcem rozprávať. A príde? Viem, že príde. Flavius spal snom človeka, ktorého trápili veľké výčitky svedomia. Bol nespokojný, prehádzoval sa z boka na bok. Pane. Ty, stále ty, Quintilia, či ma nikdy neprestaneš trápiť? Nie som Quintilia. Som jej dcéra. Adriana? Oče, poď so mnou. Matka umiera a chce ťa vidieť. Poď bližšie, Flavius. Ten, kto umiera, má právo a povinnosť hovoriť pravdu. Veľmi si mi ublížil. Všetko, čo si zavinil voči mne i voči našej dcére. Ale odpúšťam ti. Všetko ti odpúšťam. No Boha si znevážil viac ako nás. Ničiac záväzky, ktoré si mal ako manžel a otec. Prenasledujúc tiež kresťanov a vydávajúc ich na smrť. Ale máš ešte záväzok voči tomuto dieťaťu, svojej dcére. Pamätaj na to. S Bohom, Flavius. Lúčim sa s tebou posledný krát tu na zemi. Vec, že som ťa nikdy neprestala milovať a modliť sa za teba, aby Boh vo svojej dobrote otvoril aj tebe srdce na svetlo viery. Prefekt bol bledý. Neuvedomoval si, ako veľmi, až do hĺbky duše, ním otriasli slova Quintilie. Ja priveľmi som ti ublížil, Quintilia. Nezaslúžim si odpustenie. Ale ja ti odpúšťam. Nie! Adriana, nezabúdaj, nech sa stane čokoľvek, že si jeho dcérou. A ako kresťanka si povinná preukazovať mu lásku a úctu. Lúčim sa s tebou, dieťa moje. Z neba budem nad tebou dieť. Nie, mama! Mama! Flavius mal napriek celému svojmu úsiliu neustále pred očami umierajúcu Quintiliu, milosrdnú a odpúšťajúcu, ale tiež pripomínajúcu mu jeho vinu. Nešťastný, od toho dňa nemal v duši pokoj. Smrť Quintilie spôsobila v Adriane veľkú zmenu. Nebola už viac pomstychtivým dievčaťom. Bola kresťankou podľa Ježišovho srdca, odpúšťajúca otcovi a spolucítiaca s tým, ktorému jej matka tak veľkodušne odpustila. Matka sa stala jej vzorom a vlastne to sa stalo príčinou čoraz väčšej Flaviovej nenávisti, ktorý v nej neustále videl Quintiliu, budiacu výčitky svedomia. V tom všetkom oznámili ešte aj návštevu Cezara. Až do poslednej hodiny, v ktorej mal prísť ten vzácny hosť, vládlo v paláci a záhrade prefekta poriadny zhon. Ale celé tie horúčkovité prípravy boli ničím v porovnaní s tým, čo sa dialo v izbe Faustíny. Ešte pred svitom sa v jej apartmáne zhromaždili všetky otrokyne, aby boli na každé jej kývnutie po ruke. Keď si už mala Faustína vybrať plášť, vybuchla hnevom na Adrianu. Adriana! Aká si krásna, mama. Ako cisárovna. Aká si krásna. Krásna. Myslíš, že sa budem Cezarovi páčiť? Nepochybujem, ale predovšetkým otec bude šťastný, vyviac ťa najkrajšiu zo všetkých. Myšlienka má do srdca veľmi krátku cestu. Faustína intuitívne cítila, že Maximilián bol do nej zaľúbený. Smiala sa z tej myšlienky. Žene prefekta, bohatej, šťastnej, predsa nič nechýba. Cisárovna? Čo zase? A prečo nie? Ale Flavius stojí ako prekážka medzi mnou
A mojim snom. Poďme. Prečo si plakala, Adriana? Áno, len tak. Nevieš klamať. Povedz mi, čo ti je. Tvoja mama nahnevala sa na mňa, že som nedokončila tuniku z nedoho hodvábu. Chcela si ju obliecť na privítanie Cezara. Ach, to ja som príčinou jej zlosti. Tak často som ťa odťahovala od práce. Hneváš sa na mňa. Hnevá sa na teba, ale kdeže Gliceria? Si veľmi dobrá. Pamätáš sa, keď sme boli v Ríme? Raz som sa prechádzala s mnohými šľachetnými paniami a tiež cezarovými dôstojníkmi. Bol tam medzi nimi istý šľachetný Emilián. Či ty ho miluješ? Neviem, ale z celého srdca obdivujem. O Bože, buď zvelebený. Čo hovoríš? Hovorím ti, že ak miluješ Emiliána, jeho láska ti prinesie veľké šťastie. Flavius sa obával, či už je Gliceria pripravená na príchod Cézara. Vošiel teda do jej izby a zadržal sa na prahu, oslonený krásou dievčaťa. Úsmev zažiaril na jeho tvári, ale keď vedľa nej uvidel Adrianu, zachvel sa. Čím sa ona previnila? Čo urobila, že nepocítila jeho lásku a nežnosť? Ničím. Odsúdil nevinnú. Aj keď sa jej matka previnila, ona nemala tak trpieť. Záclona mu spadla z očí a jeho vina ho naplnila hrôzou. Nerozumiem tomu. Či vieš, čo môj otec prežíva? Áno, viem. Bojím sa tvojich slov, Adriana. Ale zároveň neviem, čo ma k tebe priťahuje. Môj otec a matka ťa nenávidia. Ale ja cítim, že ťa mám rada. Veľmi rada. Jeden z dôstojníkov, ktorí sprevádzali Cézara, preukazoval Glicerii zvláštnu pozornosť. Bol to mladý patricii Emilián, pochádzajúci zo vznešeného rodu Marcelov. Flavius pripravil na večer úžasný ohňostroj. A tak všetci netrpezlivo čakali na noc. Pomaly začalo slnko zapadať. Čo ti je, Gliceria? Pláčem za slnkom. Ale ohňostroj bude iste úžasný. Nerozumiem, ako možno prirovnať svetlo farebných lampiónov ku kráľovi všetkých hviezd. Pohrdáš ľudskými dielami a obdivuješ dielo Boha? Akého Boha? Či toho, ktorý stvoril slnko, alebo slnka, ktoré je božstvom? Veríš, že slnko je Bohom? Tak mi povedali. Gliceria, posiela ma Flavius. Hľadám ťa. Poďte. Flavius a Gliceria boli už na terase, keď mladá dcéra prefekta so začudovaním uvidela, ako sa Emilián rozpráva s Adrianou a ako jej pritom odovzdáva list. Jej srdce nepoznalo závisť, ale napriek tomu ju to zavolelo. Adriana a jej spoločníčky sa vybrali do záhrady poupratovať neporiadok po včerajšej zábave. Gliceria spala veľmi nespokojne a len čo vyšlo slnko, šla sa poprechádzať do záhrady. Uvidela Adrianu. Chcela ísť k nej, ale keď sa priblížila, uvidela Emiliána. Rozprávali sa veľmi dôverne, ako priatelia, ktorí sa už dlho poznajú. Iste medzi sebou nemali tajomstvá. Nevedela si to vysvetliť. Veľmi túžila, aby jej Adriana a Emilián dôverovali. Obdivovala ich a dôverovala im. Už to dlhšie nevydržím. Povedzte, čo predo mnou skrývate? Skrývame pred tebou naše spoločné tajomstvo. Vieš,
Tvoj otec nenávidí kresťanov. Cézar ich prenasleduje a ľud žiada ich smrť. Ach, vy? Sme kresťania. Teraz už všetko chápem. To je tajomstvo síly, s akou znášate všetku nespravodlivosť a krivdu. Ctíte si Boha veľkého a mocného, ktorý nikdy neschádza z trónu svojej chvály. Je to krásne náboženstvo, ktoré obdivujem a vážim si ho z hĺbky srdca. Tvoje slova, Glyceria, nás naplňajú veľkou radosťou. Ale mýliš sa, ak si myslíš, že náš Boh neopúšťa nebesia. On prichádza k nám vždy, kedy ho vzývame. Aj túto noc budeme svedkami nevysloviteľného tajomstva Boha. Túto noc? Áno, túto noc. Prosím, vezmite ma so sebou. Ako? Chcela by si? Ale to nie je možné. A ak túžim, ak chcem aj ja byť kresťankou? Glyceria. Už dlhšie som sníval o tom, že poprosím tvojho otca o tvoju ruku. A potom by som si ťa ako milovanú manželku zaviedol ďaleko od Ríma, kde by som ti dal poznať hĺbku kresťanskej viery. Či mi to dovolíš urobiť? Áno. Ešte tejto noci si vezmeš so sebou kresťanku. Pred tvojim našim Bohom ti sľúbim vernosť až do smrti a zajtra sa porozpráva s mojim otcom. Adriana, aká som šťastná. Vieš, vtedy, keď ti Emilian dával v záhrade list, myslela som si, že ľúbi teba. Nevedela som, že je to inak. Vieš čo, Glyceria? Prezradím ti tajomstvo môjho srdca. Všimla si niekedy prsteň, ktorý nosím? Takýto prsteň majú pány, ktoré sa zasvetili Kristovi. Mojím ženichom je Ježiš. Patrím jemu už na veky. Glyceria bola celý deň zatvorená v izbe spolu s Adrianou, ktorá odpovedajúc na jej vrúcnú túžbu, hovorila Fláviovej dcére o hlavných tajomstvách kresťanskej viery. Boh bdel nad nimi a zapaľoval ich srdcia čoraz väčšou túžbou po poznaní. Večer sa rozpútala poriadna búrka, ktorej sa však nebáli. Cítili, že to Božia prozreteľnosť je s nimi a v búrke videli možnosť, že ich nočná výprava zostane nepovšimnutá. Prv, ako sa začala najsvätejšia obeta, ctihodný Justinian sa rozprával s Adrianou a Emilianom. Potom Glyceriu, oblečenú do šiat katechumenov, zaviedol pred oltár. Oče, prosím, pokrstite ma. Áno, dcer. Tak ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Potom sa k nej priblížil Emilian. A tak si dvaja mladí kresťania pred kňazom, zástupcom Boha, prisahali vernosť a lásku až do smrti. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Justinian ich požehnal a chvíľku sa za nich modlil. Potom sa už uprostred veľkého ticha začala najsvätejšia obeta. Zábava sa vo Fláviovom paláci pretiahla až do neskorej noci. A keď herci deklamovali príliš pochvalné verše na česť Cézarov, Maximilian, rozjarený dobrým vínom, začínal tlieskať ako prvý. Faustína hodila na Cézara veľavravný pohľad a nenápadne opustila hostí. A za ňou vyšiel aj sám Maximilian. Onedlho sa z paláca začali vynárať aj iní hostia, ktorí sa chceli na čerstvom vzduchu osviežiť.
nevedel, ako ho nemôžem znieť. Iste neviac ako ja. Ja, odkedy ho vidím medzi tebou a mnou, zmocňuje sa ma šialena chuť zabiť ho. O, to nie. Nie. Si Cezar. Môžeš mu prikázať. Prinútiť ho, aby súhlasil s rozvodom. Odmietne. Skús to. Ja poznám ho. Príliš ťa miluje a navyše bude sa búriť. A vtedy vyjde v ústrety svojmu osudu. Ach, ty mi boska. Je mi jedno za akú cenu. Chcem a musím byť Cezarova. Ťažko sa dá povedať, ako dlho stal Flavius ako vrastený do zeme. Zobudili ho až veľké dažďové kvapky. Zmietala ním strašná bolesť. Cítil sa ako poranený lev, vydaný na korisť. Plný bezmocnej zúrivosti. Nikoho som nevolal. Prepáč mi, pane, ale musím sa s vami porozprávať o veľmi vážnej veci. Odíď! Odkázal dôstojný Flavius, ale prikázal si mi nespúšťať kresťanov z očí. Prišiel si na niečo? Myslím, že áno. Viem, kde sa stretávajú. V tejto noci sú všetci na jednom mieste. Ak mi dáš do dispozície niekoľkých vojakov, priťahnem ich všetkých pre tvoj súd. Dobre. Flavius, dávajúc pečať na ukrutný rozkaz, ktorý bol výrokom smrti pre mnohých nevinných ľudí, pocítil vo svojej horkej bolesti veľkú úľavu. Strašne trpím. Nechaj iných potrpia. Keď už Flavius zostal sám, ponoril sa do svojich myšlienok. Zabudol na kresťanov, na svoju nenávisť voči nim. Celá jeho pozornosť bola upriamená na Faustínu a Cezara. Pripomínal si každé slovo, ktoré padlo z ich úst, a jeho hnev sa čoraz viac stupňoval. Do svojho apartmánu si dal zavolať otroka, ktorému dôveroval. Hami, či urobíš všetko, čo ti prikážem? Áno, pane, som tvojim otrokom. Ako sa v tvojej krajine trestajú neverné ženy? Zabíjajú ich. Dobre, rozumieme si. Faustína ma zradila. Pomstím sa jej. Nie, ja sám sa jej chcem pomstiť. Tvojou úlohou je strašiť Faustínu, pokiaľ tu nebudem. Nik ku nej nevojde, ani nikam neobíde. Rozumieš? Áno, pane, bude tak, ako si povedal. Flavius išiel k Cezarovi. Ovládol sa tak dokonale, že keď mu Maximilián vyšiel v ústrety, všimol si jedine jeho mierne bledú tvár. Priateľu, zdá sa mi priverný unavený. Faustína mala nepokojnú noc. Otriasujúce sa hromovitie jej neurobilo dobre, tak lekár doporučil plnú samotu a kľud. Dobre, ale dúfam, že život nie je ohrozený. Nie, bude v poriadku. Nech ju bohovia chránia. Je mi ľúto, že musím odísť bez rozlúčky s svojou manželkou, no musím sa už vrátiť do Ríma. Čakajú ma tam dôležité povinnosti. Sľub mi však, že len čo tvoja manželka vyzdravie, príde s ňou do hlavného mesta. Sluha, ktorý vošiel s dôležitým listom, ukončil ich ťažký rozhovor. Bol to list od špeha, ktorý oznamoval Fláviovi, že bola uväznená prevažná väčšina kresťanov mesta Venécia. Čo zamýšľaš urobiť? Pôjdem ešte dnes do pretoria. Dám si ich všetkých zavolať a pocvičia moju tvrdú ruku. Ak dovolíš, pôjdem s tebou. Isto to bude dobrá zábava. Flavius zásadol na súd hneď vedľa Cezara. Pretorium bolo vyplnené veľkým davom. Flavius dal znamenie, aby vošli kresťania. Medzi tými, ktorých má odsúdiť, je jeho dcéra Glyceria, bledá ako jej biele šaty. Vedľa nej Adriana, Emilian. Maximilian a Dav ich poznali. Výkriky údivu, bolesti a hnevu nemali konca. Prefekt, ich zrada teda všetky putáky boli medzi nami. Musíme sa pomstiť za zradu voči našim Bohom. Upokoj sa a začni vyšetrovanie. Maximilian, to je moja dcéra.
Moje dieťa. Ja ju predsa nemôžem súdiť. Dovol mi odísť. A či si už taký zbabelec? Že rodinu si ceníš viac ako Cezara? Pripomeň si Brutusa, ktorý veľkodušne obetoval svojho syna na oltári ríše. Ale Brutus nevedel, čo je rodičovská láska. Som predovšetkým otcom. A neodsúdim na smrť svoju dcéru. Dobre. Ale od tej chvíle už nie si prefektom Venécie. Valerius, zaujme tvoje miesto. Nech sa stane, ako hovoríš. Glycéria moja najdrahšia, pomysli, ak budeš s nimi, zomrieš hanebnou smrťou. Chceš ma opustiť? Oče, nechcem sa vrácať späť na cestu, ktorú som odvrhla, lebo vedie do priepasti. Ale prečo ty nechceš dôjsť so mnou na nich ku večnému šťastiu? Och, keby si len vedel, ako naša viera zmierňuje bolesť, ako pomáha všetky utrpenia a kríže. Oče, počula som Glycériinu prosbu, ku ktorej sa pripája. Aj s nami, moja drahá nová v nebi. Nik ťa nemiloval tak, ako ona. Nechceš byť s ňou šťastný, mať šťastie, ktoré ti nikde môže vziať. To už je priveľa. Kriste, zvíťazil si! Som tvoj! Čo? To má byť čo? Najvznesiejší patrici! Prefekt, ktorý bol najväčším postrachom pre všetkých kresťanov. Vieru príjma. Valerian, konaj svoju povinnosť. Počúvajte výrok dnešného Cezara. Predtým, ako sa odoberie do Ríma, navštívim mesto Venécia a tam ubičujem všetkých kresťanov, či už šľachetnej alebo nešľachetnej krvi. Flavius, počujúc výrok smrti, zbledol. Glycéria s ním zomrie. A Adriana, či aj jej nepatrí to privilegium, až dokonca bude považovaná za otrokyňu. Valeria, toto dievča bude s nami. To je moja dcéra a sestra Glycérie. Zomrite spolu. Bolo už poludnie. V zlatistých lúčoch slnka sa opaľovali v amfiteátri všetci obyvatelia Venécie. Justinian prechádzal medzi svojimi deťmi, povzbudzujúc ich, a tiež im dával požehnanie na ten posledný boj. Deti moje, prečo to mám z písma. Mene Krista vám vravím, nie smrť stojí pred vami, ale život. Nie muky, ale nekonečná radosť. Nie otroctvo, ale kráľovstvo nebeské. V mene Krista vám hovorím, zobudite sa ako z nočného sna do šťastného Božieho dňa. Ako Pán premohol vaše pochybnosti, tak vy choďte zvíťaziť v jeho mene. A teraz, deti moje, požehnávam vás na muky, na život a na večnosť. Emilia a Glycéria, včera zasnúbení, si obnovovali svoju vernosť Kristovi. Adriana, ponorená do modlitby, myslela na svojho nebeského ženicha, ktorý ju volá k sebe, a tiež na matku, ktorá k nej vystiera svoje ruky. Flavius sa posledný krát zaoberal pozemskými vecami. Už hodinu čakal na neho Hamid, aby mu porozprával, čo sa stalo v paláci počas jeho neprítomnosti. Hamid, napíšem Faustine pár slov. Prosím ťa, aby si ich doručil. Áno, pane. Lúčim sa s tebou, Faustína. Opúšťam ťa a všetko ti odpúšťam. Môj život si naplnila veľkou horkosťou. Príliš som krivdil nevinných ľudí. Tak si to zaslúžim. Ak nebo dovolí, budeš cisárovnou
neprelievajúc moju krv. Dovidenia, drahý priateľ. Dovidenia. Kresťania stáli v amfiteátri. Ich hlasy postupne mokli a krv mučeníkov farbila piesok na aréne. Som kresťanom celého srdca, ale voda života neomýla moju hlavu. A ak ma Boh nepríjme, odvrhne, lebo nenájde na mne znamenie vyvolených. Oče, krv, ktorú vylieš za Krista a slzy mojej matky, to je tvoj krst. Bojím sa. Adriana sa zachvela. Čo ak sa Satan kráľne do jeho srdca a privedie k strate viery ešte tak slabej? Čo ak táto duša, tak draho vykúpená, sa stane stať pred bránou večnosti? Nie, toto sa nesmie stať. Dievča hádže do arény srdca rvúci výkrik vrúcnej viery, ktorý kedysi zaznel z Ježišovho kríža. Žij s ním! Flavius, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Teraz chádzaš, Pane, cez zavreté brány, rány oslávené, Ježiš, víťaz slávny, ty zostávaš s nami, zošli svojho ducha, uzdrav moje srdce, daj, nech tebou dýcha. Teraz chádzaš, Pane, cez zavreté brány, brány oslávené, Ježiš, víťaz slávny, ty zostávaš s nami,
tebou dýcham. Ďakujeme vám, skutočne vám ďakujeme, že ste si našli čas oceniť prácu týchto mladých ľudí. Chceli sme vám aj v tomto svete zla, ako sa hovorí dneska bežne, ukázať, že možno niekedy to bolo ešte horšie, ešte ťažšie. Aby sme nikdy nezabudli na to, kto sme, čo sme. Že ten náš Ježiš je vždy pri nás v ťažkej chvíli, dobre i zle. Že nás nikdy neopustí. Knáď sa tu náhodou nemáme. Tak na záver ešte raz by sme sa pomodlili. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujem ešte raz. Dovidenia.